Ľudia, dnes som sa všimol, že minulé video z wallpaper, ako tu máme, no tak bolo o tom, že proste že za 4 hodiny to malo vám môžem pekne aj ukázať, keď je na môj kanál. Zapnem to, ani nemusím. No, pojem naspäť. Semka. Nefunguje to moc. No, proste tu vidíme views 16. A pred 4 hodinami som to pozeral, že keď pred 4 hodinami som to videl. No a proste. No tak, no vidíte, 4 hodiny ago, 16 view ako. Tak to je celkom dobre, takže ak sa vám to páčilo, za 4 hodiny som chcel urobiť nové video a to teraz, že sa budem snažiť robiť obrázky s touto wallpaperou a môžeme rozhodne skúsiť aj nejaké iné, ako tu máme, napríklad vidíte tebars s tou horou alebo čo bolo minule. Takže môžeme to skúsiť touto, ale je tu aj tak, čo vám sa bude ukázať, napríklad toto dosť cool, tak to vidíte. A tak berie to veľa procesoru, takže neodporúčam na slabý počítač si dávať úplne takéto crazy wallpapers, lebo potom, keď budete niečo robiť, nejaké hry, tak sa vám to bude že brutálne sekať a to už napríklad aj pri Robloxe, takže ak doma výkonnejší počítač, tak akože kľudne si to daj. A tak kto nemá, tak si to radšej nejak. Kto chce, aby sa mu sekal počítač, tak kľudne nech si to dá. Akože, no vidíte, aj mne sa to už trošku začína sekať. Neviem prečo, mám, no proste, no už sa to odseklo, či? Ne? A už sa to odseklo. No asi myslím. Nestíha to, podľte koľko mám, no vy to nevidíte. Otvorených, no ide to divne strašne, okej. Skúsme si niečo iné, som vám ešte zabudol ukázať. Napríklad túto. Pozrite sa na to. Nádhera, že? Kamo, to je úplne super. Kamo, čo hovoríte na wallpapers? Kamo, to je úplne super. Ja som otvoril Edge, no. Nevadí. Čo to ešte, čo som minule neukázal, napríklad. Ako toto je, odporúčam tým, ktorí majú radi počítače a takto nemusíte chodiť niekde sem a kúkať, nakoľko ide váš procesor. A tak to už asi odstránili. No minule, už to je naspäť. Vidíte rovno tu, nakoľko ide napríklad moja grafika. Potom Intel Core. A potom všetky ostatné veci a tak ďalej. Ok, potom čo máme ešte vo wallpapers. Napríklad toto. To sa mi dosť páči. Tiež, poďte, máme tu medúzu. A mali by sme ju vedieť nejakým, no takto potáčať. Kamo, to je úplne crazy. A tak doma, ako opakujem, doma slabý počítač a bude robiť toto s myškou niekde inej appke. Tak sa nečuduj, že ti proste vyletí počítač na plafón a normálne možno rozbíja aj ten plafón a vyletí za kozmonautom. No tak sa potom nečuduj. No a potom ešte tu máme, čo tu ešte máme? Napríklad toto. Toto tak, že vidíte, no, nie biely screen. Toto, ja tu mám OBS-ko, neviem prečo, playko. Tak, no a ešte čo tu je, také akéby hacky pre hackerov. Kam tu máte hacker, proste pekne takto budete mať hackerský a ten čínsky dážď, alebo čísla, čínske písmená a všetko. No a ešte čo tu je ďalej? Napríklad toto ani som ešte nikdy neskúšal, to chcem vedieť, čo je. To je nejaký počítač, kde mám znova OBS-ko. Ok, potom toto sme robili a ešte je tu posledné, že Rain. No a to vyzerá takto, cool. No a toto bolo na dnes všetko, tak čau.